Keď chceme mať dobré výsledky v športe, musíme začať pracovať s mládežou čo najskôr. Na súťaži International Slovak Open Malacky 2017 v stolnom tenise si mohli naši športovci porovnať svoje schopnosti s rovesníkmi zo zahraničia. V Malackách sa konal 7. ročník turnaja International Slovak Open v stolnom tenise pre mladších žiakov. Aké sú tie pocity tesne v momente, keď sa štartuje? No, to by som vám prial zažiť, pretože je to prvýkrát, keď som v takejto pozícii, ale je pravda, že už sme zo pár turnajov menších, slovenských, ako urobili, takže máme nejakú skúsenosť, ale toto je veľká výzva. Vôbec sme neboli pripravení na taký počet detí, urobili sme maximum preto, aby mohli všetci hrať a dúfam teraz, že si to užijú a že aj v Malackách sa bude páčiť a že prídu aj na budúci raz. V športovej hale v Malackách sa stretlo približne 200 účastníkov z 12 krajín. Aký je to pocit, alebo prečo vôbec mesto sa rozhodlo podporiť takéto podujatie? Pre nás je v prvom rade veľká česť, že môžeme vítať takýto medzinárodný športový zážitok. A najmä, ak sa človek prejde medzi tu mladými športovcami, a sú to skutočne deti, tak je cítiť, že majú v sebe zápal. V srdci nosia vášeň pre stolný tenis a to je to najkrajšie, čo si aj ja môžem želať ako primátor okresného mesta, aby tá dobrá reprezentácia mesta nezostala len na Slovensku, ale išla do zahraničia. Myslím si, že títo mladí športovci tú vášeň a ten dobrý zážitok z Malaciek si môžu odniesť do svojich domovských krajín. Okrem slovenských účastníkov tu boli početné týmy z Česka, Maďarska, Španielska, Rakúska a Nemecka. Menšie výpravy boli aj z Bieloruska, Belgicka, Holandska, Írska, Litvy a Mexika. Názor na súťaž nám povedali aj niektoré týmy. Pre žiakov to sú skúsenosti, hovorím, my sme tu neprišli vyhrávať, prišli sme na to, aby tú atmosféru nejakú takú zobrali. Ja to beriem trošičku ináč. Ja nerobím z toho vedu a som rád, keď hlavne bojujú a odvedú výkony, na ktoré majú. This is a very good opportunity to practice, to compete with the other other foreigner children, and the level is high here, and also this place Malacky is close to Hungary. And we think that it's a good chance to practice. Nasledujúce zábery nepotrebujú ani komentár. Sme z Havlíčkova Brodu a z České republiky a hrajeme tady stolní tenis. We are from Spain and we win a lot of trophies. Señalos. I am winner. Zo pár sekúnd slávy si zaslúžia aj samotní víťazi. Sú to víťazi družstiev, víťazi dvojhry či štvorhry, víťazi medzi dievčatami či chlapcami. Pre Západoslovenskú televíziu Michaela Adamovičová a Pavel Spusta.